Som milostivé knieža zvedavá. Čo najhoršie ma môže postihnúť, ak nedám prednosť Demetriovi? Tam, kde je láska, sú aj prekážky. Buď bráni láske nerovnaký pôvod. Beda, keď zaľúbi sa do sedliaka. Alebo nie je primeraný vek. Hanba, keď dievčatko si berie detka. Alebo matka hľadá muža celé! Naučia mňa ten pohľad. Z akých síl čerpá, keď Demetria očaril? Brízgam mu. On ma predsa obdivuje. To, že sa za ňou modlím, nasmiechuje. Či no ja nie som na vine. No tvoja krása, hej, aj keď ty nie. Len pokoj už sa pre ňo mením na tieň. Čau, ty buď naša dôvernička. Až zajtra úsvit svoje zlaté líčka objaví v zrkadlené do vody a perlilu si v tráve rozhodí. V chvíli, čo žičí láske v každom veku, budeme zatem práve na úteku. Láska, tá predsa na hodnotu mení aj hara bude nemajúce ceny. Kým našiel v Hermii svoj pravý poklad, prisahal, že len mňa má rád aj 100-krát. No sotva ho je lúč mal v dosahu, roztopilo to každú prísahu. Prosím ťa pekne, servus. Ale prosím ťa, servus. Servus. Čo je? Uvidíš, sadni. Servus, prosím. Servus. Ale prosím ťa, servus. Ale ja babu hrať nebudem! Však budem vyzerať ako buzerant! Prepáč! Hej, duch. Či duchna? Ty vieš, čím Oberona nahnevala. Šlohnuté dieťa indického kráľa si drží ako panošíka. Veď rozkošnejšieho chlapca hádam niet. Martinko Klingáč, hovoria ti inak. A chodíš strašiť dievky po dedinách. Zadráš mlinček, kradneš smotanu. Trafila som. Hej, presne, do cieľa. Som nočná mátola, no veselá. Keď prestaneš ma priťahovať, nebudem ti v petách. Bolám ťa azda, lákam rečičkami. Nehovorím ti čistú pravdu, že ťa nemám rád, že ťa nemôžem mať rád. Za to ja ťa mám rada o to viac. Žena tá nesmie za tým pokom túži ísť. Lásku dobývať mu iba muži. Ty, inde, Lysander. Nie, spolu nie. Trošku ďalej, kvôli mne. Veď ja nechcem nič zlé, ty moja nevinná. Pravá láska, tá sa začína, keď spoja sa dve srdcia a sú vedno. Myslím to tak, že z dvoch sa stáva jedno. Bola by som presne taká. Krásna. Nie. Ja som škaredá! A veľmi. Klobáska. Ale ku klobáske musíme.